Poďme takto spolu stať v medzere, v trhline pred Pánom a volať za naše krajiny, volať za naše mestá, volať za naše mládeže, za naše životy, za naše rodiny. Postavme sa pred Bohom a poďme vzývame to meno, ktoré má moc. Ezechiel 22. kapitola, verš 30 hovorí: hľadal som medzi nimi niekoho, kto by opravil múry a postavil sa do trhliny za krajinu, aby som ju nezničil, ale nebolo nikoho. Keď som tento verš čítal, tak veľmi som sa zamyslel. Tá doba nemala človeka. Tá doba nemala zlomeného človeka, ktorý by plakal pred Bohom, ktorý by sa postavil do medzery, ktorý by volal na Pána. A preto ťa vyzývam, ako mladého človeka, aby si prišiel pred Pánom, aby si plakal pred Pánom, aby si priniesol svoje túžby, ale aj potreby toho, že tento ľud ide do zahynutia. Potrebujeme volať na Neho. Modlitba dokáže uvoľniť nebo, dokáže uvoľniť Jeho moc. A preto ťa povzbudzujem, aby sme mohli prísť do trhliny, postaviť sa pred Stvoriteľom neba i zeme. 2. Kronická, 7. kapitola, verš 14 hovorí: ak sa môj ľud, ktorý sa nazýva mojím menom, ak sa môj ľud, my sme Boží ľud, my sme tu na tomto mieste a patríme Bohu, krv Kristova je nad našim životom a máme meno, voláme sa Kristovci, sme kresťania, nosíme meno Spasiteľa nad našimi životmi. A tu hovorí 3 veľmi základné veci. Ak môj ľud, ktorý sa nazýva mojím menom, bude sa modliť, pokorí sa a bude sa modliť, bude hľadať Jeho tvár, bude hladný po Jeho prítomnosti. Halelúja. A odvráti sa od všetkého zlého, od všetkých zlých ciest. Ja vyslyším. Boh hovorí, že vyslyší naše volanie, vyslyší naše modlitby a nielen vypočuje naše modlitby, ale On uzdraví našu krajinu. On uzdraví naše mestá, On uzdraví osady, On uzdraví naše mládeže, naše zbory a navráti sa to pomazanie, ten život Boží do cirkvi. Neviem, čím prechádzaš, ale povzbudzujem ťa dnes, aby si prišiel pred Pánom a činil pokánie. Keď sme chválili Boha, vnímal som, ako keby nepriateľ hodil nejakú deku na človeka a držal ho a nemohol chváliť Pána. Ak si tu na tomto mieste, nie som vnímal to slovo: volaj ku mne. Poďme takto spolu teraz vzývať meno Pánovo. V jednote ako jeden hlas, jeden muž. Príďme pred Spasiteľom. Príďme pred ním. Ó, sláva Ti, Hospodine. Sláva Ti, Bože. Vzývame Tvoje meno, ktoré je nad každé meno. Pane, my vieme, že prebudenie príde, ale prebudenie prichádza skrze prebudených ľudí. A my sme tu, Bože. Stojíme pred Tvojou tvárou, Pane. Činíme pokánie. A prosíme ťa, Pane, nech Tvoja svätá krv, tá golgotská mocná krv je nad našim životom. Odpusť nám, Bože, očisti nás, Pane, od všetkého zlého a vypočuj naše modlitby. Pane, tu sme. Použi si nás, Pane. Pane, modlíme sa za našu krajinu. Modlíme sa za Slovensko, Pane. Modlíme sa, Pane, za túto zem, ktorú si nám dal, v ktorej žijeme. Pane, my prehlasujeme, že táto zem bude požehnaná. My prehlasujeme, Pane, že táto zem bude nosiť otlačok slávy, otlačok Božej slávy, Pane. Pane, modlíme sa, aby Tvoja sláva, Tvoj prúd a Tvoje pomazanie sa uvoľnilo ako rieka živej vody. Pane, aby to prešlo do Bratislavy, aby to prešlo z Bratislavy na každé miesto, aby to došlo aj do východu. Pane, celé Slovensko Ti dávame do Tvojich rúk. A ďakujeme, že si tu na tomto mieste prítomný. Chcem, aby sme všetci mohli pozdvihnúť ruky hore. Poď teraz a začni volať na Pána. Ak si v nejakom poviazaní, ak si v niečom, čo ťa drží, volaj teraz na Pána. A Božia moc je tu prítomná. Veľmi vnímam tú moc, ktorá sa teraz hýbe a bude sa dotýkať tvojho života. Sláva Ti, Bože. Kladiem meno, ktoré je nad každé meno. Kladiem to silné, vzácne, mocné meno Ježiš na toto zhromaždenie. A nech si vyvýšený a oslavený medzi nami. Halelúja.